Každý rok pripravujem pre vás návody s vianočnou tematikou a tento rok som sa rozhodla aj na vaše želanie prehačkovaný Betlehem. V tomto videu si ukážeme návod na Ježiška, ktorého zabalíme do perinky a položíme ho do košíka vystleného slamou. V ďalšom videu nájdete návod na Máriu a Jozefa. Písané návody na zvieratka nájdete na mojej stránke www.domikrošet.sk. Začneme magickým kruhom. Uhačkujeme si jedno retiaskové oko a 8 krátkych stĺpikov do kruhu. Keď máme 8 krátkych stĺpikov uhačkovaných, zatiahneme kruh a budeme pokračovať rovno do prvého krátkeho stĺpiku druhým radom. Uhačkujeme si do toho prvého očka 2 krátke stĺpiky a prvý si označíme. Tá značka nám bude slúžiť na to, aby sme vedeli, kde nám začína nový rad. A teraz si uhačkujeme ešte jeden krátky stĺpik do toho istého očka. Teraz budeme pokračovať dvomi krátkými stĺpikmi do všetkých očiek dookola. Pokračujte dvomi krátkými stĺpikmi a stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, máme uhačkovaných 16 krátkych stĺpikov, vytiahneme si značku a do toho prvého očka si uhačkujeme jeden krátky stĺpik. Označíme si ho. A budeme pokračovať jedným krátkým stĺpikom do všetkých očiek. Čiže v tomto rade už nepridávame očká. Pokračujte jedným krátkým stĺpikom a stretneme sa na konci radu. Prišli sme na koniec radu, máme uhačkovaných stále 16 krátkych stĺpikov, a teraz budeme tento postup opakovať ešte v nasledujúcich dvoch radoch. Čiže vytiahneme značku, uhačkujeme jeden krátky stĺpik. Tento prvý krátky stĺpik si označíme. A budeme pokračovať jedným krátkým stĺpikom do všetkých očiek dookola. Takýmto spôsobom si uhačkujeme teda dva rady. Pokračujte a stretneme sa, keď budete mať obidva rady hotové. Keď sme si uhačkovali dva rady jedným krátkým stĺpikom dookola, teraz začneme s uberaním očiek. Značkujeme prvé dve očká do jedného krátkeho stĺpiku. Tento prvý stĺpik si označíme. Takto budeme zhačkovávať teraz každé nasledujúce dve očká do jedného krátkeho stĺpiku. Takže pokračujte takto a stretneme sa na konci radu.
Stále začkovávame dve očka do jedného krátkeho stĺpiku. A hlavičku si vyplníme trochou materiálu. A dokončíme uberanie očiek. Mám tu ešte posledné dva stĺpiky, ktoré zháčkujem do jedného krátkeho stĺpiku. A teraz budeme pokračovať rozširovaním telíčka. Vytiahneme značku. Spojíme do toho prvého očka pevným okom. Uhačkujeme si jedno retiazkové oko a dva krátke stĺpiky do prvého očka. A ten prvý si znovu označíme. Uhačkujeme ešte jeden krátky stĺpik do toho istého očka. A potom jeden krátky stĺpik do nasledujúceho očka. Tak toto budeme striedať až na koniec radu. Dva krátke stĺpiky do nasledujúceho očka. A jeden krátky stĺpik do ďalšieho očka. Pokračujte v tomto striedaní a stretneme sa na konci radu. Prišli sme na koniec radu, vytiahneme značku a do prvého očka si uhačkujeme dva krátke stĺpiky. Prvý z nich si označíme. Uhačkujeme ešte druhý krátky stĺpik do toho istého očka. Tie očka sú tu dosť nahusto vedľa seba, takže dajte pozor, aby ste niektoré očko nevynechali. Pokračujeme teraz jedným krátkym stĺpikom do dvoch očiek. Tento postup opakujeme až na koniec radu. Dva krátke stĺpiky do nasledujúceho očka. A jeden krátky stĺpik do dvoch očiek. Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Prišli sme na koniec radu. Vytiahneme značku a teraz budeme háčkovať 5 radov jedným krátkym stĺpikom dookola. Takže si uhačkujeme prvý krátky stĺpik do tohto prvého očka. Označíme si ho. A budeme pokračovať jedným krátkym stĺpikom do všetkých očiek. Pokračujte takto a stretneme sa, keď budete mať všetkých 5 radov hotových. Stále háčkujeme iba jeden krátky stĺpik dookola. Takže máme uhačkovaných tých 6 radov. Ja to zvyknem robiť tak, že ten prvý rad nechám si označený a potom si z neho ľahko viem odpočítať tých 6 radov, aby som nemusela počítať po každom jednom rade. Takže tu je prvý rad, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Teraz budeme uberať očka a zhačkujeme si prvé dve očka do jedného krátkeho stĺpiku. Tento prvý krátky stĺpik si označíme. Teraz budeme pokračovať jedným krátkym stĺpikom do dvoch očiek. A tento postup budeme opakovať až na koniec radu. Zhačkujeme dve očka do jedného krátkeho stĺpiku a pokračujeme jedným krátkym stĺpikom do dvoch očiek.
Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, vytiahneme značku a v tomto rade budeme hačkovať jeden krátky stĺpik do všetkých očiek. Prvý krátky stĺpik si označíme. A pokračujeme jedným krátkym stĺpikom do všetkých očiek. Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, teraz si telíčko vyplníme. A budeme pokračovať v uberaní očiek. Vytiahneme značku, zhačkujeme dve očka do jedného krátkeho stĺpiku. Označíme si ho. A pokračujeme jedným krátkým stĺpikom do nasledujúceho očka. Potom znovu zhačkujeme dve očka do jedného krátkeho stĺpiku. A nasledovať bude jeden krátky stĺpik. Pokračujte takýmto spôsobom a stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, odstrihneme vlnu. Vytiahneme. Značku môžeme vybrať. A tento otvor zašijeme. Zauzlíme a ukončíme. Takže bábätko máme hotové. Môžeme si potom vyšiť očka a ukážeme si potom, ako si uhačkovať takúto dečku, do ktorej ho potom zavinieme. Teraz si pomocou ihly a nite vyšijeme očka. Koniec nitky zauzlíme a ten uzlík vtiahneme do hlavičky. Vpichneme teda zo zadnej strany, aby nám ten úzol ostal v strede a vyjdeme v mieste, kde chceme začať s vyšívaním. Takže vyšijeme si tu taký jemný pásik, ktorý bude znázorňovať spiace očko. Takýmto istým spôsobom si vyšijeme pásik aj na druhej strane.
Začneme reťazkou z 21 očiek. Teraz uhačkujeme jeden polodlhý stĺpik do druhého očka od háčika. Budeme pokračovať jedným polodlhým stĺpikom do všetkých očiek reťazky. Máme uhačkovaných 20 polodlhých stĺpikov. A takto budeme pokračovať aj ďalej. V každom rade budeme mať stále 20 polodlhých stĺpikov, až kým si neuhačkujeme celkovo 13 radov. Na začiatku každého radu uhačkujeme jedno reťazkové oko, otočíme prácu a hačkujeme jeden polodlhý stĺpik do prvého očka a pokračujeme jedným polodlhým stĺpikom do všetkých očiek. Na konci radu opäť uhačkujeme jedno reťazkové oko, otočíme prácu a budeme pokračovať znovu z druhej strany. Čiže pokračujte takýmto spôsobom, až kým nebudete mať deku uhačkovanú do takéhoto štvorca. Celkovo budeme mať uhačkovaných 13 radov. Keď máme uhačkovaných celkovo 13 radov, máme uhačkovaný pekný štvorec a teraz môžeme odstrihnúť vlnu a ukončiť. Koniec vlny zauzlíme a vtiahneme do jednotlivých očiek. Takže bábätko si položíme do perinky, zavinieme ho a perinku si v tomto mieste zašijeme. A Ježiško v perinke je hotový. Uhačkujeme si reťazku zo 14 očiek. Teraz uhačkujeme 3 dlhé stĺpiky do 3. očka od háčika. A budeme pokračovať jedným dlhým stĺpikom do 10 očiek.
Teraz si uhačkujeme 5 dlhých stĺpikov do posledného očka. A budeme pokračovať na druhej strane reťazky jedným dlhým stĺpikom do 10 očiek. Teraz na konci do posledného očka si uhačkujeme 2 dlhé stĺpiky. Čiže s tou prvou trojicou tu máme uhačkovaných takisto 5 dlhých stĺpikov ako na druhej strane. Spojíme teraz do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. Tu začiatočnú vlnu môžeme odstrihnúť. A budeme pokračovať druhým radom. Uhačkujeme si dve reťazkové oka a dva dlhé stĺpiky do prvého očka. Uhačkujeme teraz dva dlhé stĺpiky aj do nasledujúcich dvoch očiek. A pokračujeme jedným dlhým stĺpikom do 10 očiek. Teraz budeme pokračovať dvomi dlhými stĺpikmi do nasledujúcich 5 očiek. Pokračujeme takto ešte do troch dlhých stĺpikov, dvomi dlhými stĺpikmi. A budeme znovu pokračovať jedným dlhým stĺpikom do 10 očiek a na konci si uhačkujeme ešte dva dlhé stĺpiky do tých posledných dvoch očiek. Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Na konci radu spojíme do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme si dve reťazkové oka. A teraz budeme striedať dva dlhé stĺpiky s jedným dlhým stĺpikom. Takže do prvého očka si uhačkujeme dva dlhé stĺpiky. Potom bude nasledovať jeden dlhý stĺpik do nasledujúceho očka. Znovu dva dlhé stĺpiky do ďalšieho očka. Jeden dlhý stĺpik do nasledujúceho očka. A ešte do nasledujúcej dvojice to takto zopakujeme. Dva dlhé stĺpiky.
a jeden dlhý stĺpik. Tu vlastne pokračujeme v tom rozširovaní. Na začiatku sme mali peticu dlhých stĺpikov, potom sme do každého jedného stĺpiku hačkovali dva dlhé stĺpiky a teraz ich rozširujeme takýmto spôsobom, že hačkujeme na striedačku dva dlhé stĺpiky a jeden dlhý stĺpik. Čiže toto pridávanie očiek si zopakujeme tu ešte na konci v týchto posledných štyroch očkách. Teraz budeme pokračovať jedným dlhým stĺpikom do 10 očiek. Teraz zopakujeme to pridávanie očiek aj v tomto rozširovaní. Čiže budeme hačkovať teraz 5 krát, 2 dlhé stĺpiky do jedného očka a 1 stĺpik do nasledujúceho očka. Takto prejdeme celý tento oblúčik a budeme potom pokračovať jedným dlhým stĺpikom do 10 očiek a tu na konci v posledných 4 očkách budeme hačkovať znovu 2 dlhé stĺpiky a 1 dlhý stĺpik, celkovo 2 krát. Takže pokračujte takto a stretneme sa na konci radu. Striedame 2 dlhé stĺpiky s jedným dlhým stĺpikom 5 krát, potom nasleduje 10 polodlhých stĺpikov a na konci radu znovu striedanie 2 dlhé stĺpiky s jedným dlhým stĺpikom. Prišla som na koniec radu, mám túto posledné rozširovanie a teraz môžeme spojiť do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. Čaká nás posledný rad, v ktorom budeme hačkovať polodlhé stĺpiky. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko a jeden polodlhý stĺpik hačkujeme do všetkých očiek. Čiže tu už nepridávame očka. Hačkujeme stále len jeden polodlhý stĺpik. Pokračujte takto a stretneme sa na konci radu. Takže na konci radu môžeme spojiť do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Vidíte, že sa nám týmto posledným radom košík zdvihol smerom nahor. Teraz si môžeme odstrihnúť vlnu a ukončiť. Koniec vlny zauzlíme v zadnej časti a vtiahneme ju do očiek. Môžeme odstrihnúť. A košíček je hotový. Košík si vystelieme takýmito nastrihanými kúskami vlny, ktoré budú znázorňovať slamu. A na ňu položíme uhačkovaného Ježiška. Tie konce vln si môžeme ešte podľa potreby poobstrihovať.